Je to veľmi oslobodzujúce, keď vieme, že myšlienky nie sú naše, pre mňa. Lebo oni prídu a poviem, no tak poďte, aj keď nie ste moje, no poďte. A potom, ale potom nás chvál, oni vypadnú, oni sú preč. No, je to tak. Ja ich volám a nejdu. No, přesně. No, a tak je to ale i se strachem. Ahoj strachu, chceš kamarádit se mnou? Tak pojď, budeme kámoši. Ja si tiež môžem povedať, že ja už sa vlastne ničoho nebojím. Často mám taký pocit, že no, čo sa mi môže stať nič, hej? Len potom si musím dávať veľký pozor, lebo viem, že práve ma to vedomie nachytá, lebo má veľký humor to vedomie. Že proste práve ma nachytá na niečo a potom... No, ono to je o tom, že vlastně, když tam ještě je aktivovaný, ten strach ještě není úplně v tom spamu, no, tak je jasné, no, že se zase objeví do toho zorného pole. Ale už jak je to takové to vědomé, že už vlastně, no, už není o tom co řešit. Najlepšie je vždycky si predstaviť, že skôr to bolo tak, teraz už nie, ale že som mala strach, tak idem ďalej, že čo sa môže stať, trebárs, že nebudem mať zamestnanie, nenájdem si zamestnanie. Čo teraz? Idem ďalej a vždycky ďalej posúvam tie hranice, no a čo potom? No nič, tak budem pretovať ulice. No a čo? Však čo si ľudia môžu myslieť? Je mi to jedno, čo si myslia. A potom idem ešte ďalej, hej? Je to pomůcka. Áno. Myslíte košty. Teď můžu uklidnit, já jsem zametala ulice v Londýně a je to jedna z mých nejlepších prací v životě. Ja som závidela tým, čo upratujú ulice. Lebo taková svoboda to byla. Idem do kancelárie, presne tak. Svoboda. Idem do kancelárie a teraz viem, čo mám urobiť. A teraz som si myslela, bože, jak jemu je dobre, idem autom popri nemu a si myslím, wow, normálne závisť. Jo. Vemte si, že tam, kde je třeba silný program, že tu práci, on to nemusí mít ten člověk v myšlence, ona není duchovní. Spíš ona není v té myšlence, třeba ten člověk řekne, já to tam nemám, ale je to tam skryté a pořád ho to směruje